Čaute, vítam vás tu po dlhšej dobe a ako vám môže názov napovedať, tak áno, dneska sa budeme rozprávať o mojom Jaguári. Vzhľadom na to, že som vlastnil takto špecifické auto a mal s ním 5-ročné skúsenosti, áno, vlastnil, už nevlastním, tak som si povedal, že by bol možno dobrý nápad vám o tom trošku viacej porozprávať a priblížiť vám, ako to v skutočnosti je s vlastnením takéhoto špecifického auta. Tak sleduj ďalej. Tak na začiatok, ako som sa vôbec dostal k tomuto autu a prečo zrovna Jaguar XF, hej? No, bol som v autosalóne asi rok 2008-2009 a tam vtedy boli vystavené tieto kusy. Ja som tedy bol ešte na základnej škole a keď som to auto videl, tak som si povedal, že to je presne to, čo chcem. A sníval som proste o tom aute celú dobu a povedal som si, že raz si ho proste musím kúpiť, hej? Bol to môj sen. No. Ako čas plynul, tak už som mal 20 rokov, už som sa zamestnal, povedzme, že v celkom fajn práci s nadštandardným platom, kde som, vlastne to bola doba, kedy som nemal ani deti, ani priateľku a dokázal som si odkladať, povedzme, že niekoľko stoviek mesačne a povedal som si, OK, čiže som ready, môžeme ísť pozrieť nejaké takéto vozidlo. A tak som proste hľadal 2 roky. 2 roky som hľadal ten správny kus, ktorý som chcel. V začiatku som chcel 3 liter biturbo diesel, 275 koňmi, potom som od toho zanevrel, zistil som, že zoberiem radšej benzín, jednak aj preto, že ma kamarát previezol na benzínové E46 a som si povedal, že ja proste chcem benzín, chcem tú točivosť, chcem ten zvuk. A druhák, brazdil som Fóra. Celé tie 2 roky ja som proste nechcel ísť, že len tak kúpim si volačo, lebo chcem, ale rozmýšľal som nad tým a povedal som si, najprv sa informujem ohľadom toho, že aké to je, k čomu sa mám vyhnúť a tak. Keďže to auto už bolo nejakú dobu na trhu, tak dalo sa k takýmto veciam dohľadať. A tak som brázdil po fórach. Nutno povedať, fóra majiteľov Jaguáru. Vždycky odporúčam, keď chcete niečo takého si kúpiť, tak pozerajte fóra majiteľov a nie fóra mudrlantov, hej? Lebo ten, kto to auto nikdy nemal, asi povie len proste niečo niekde počul, tak budete tam počúvať rôzne blbosti, ale vždycky najlepšie od majiteľov. Na tých fórach vidíte presne, aké veci riešia, koľko to stojí a tieto veci. Nie je tam nikdy všetko, to je pravda, ale dozviete sa oveľa viacej z toho, hej? A hlavne pravdu sa dozviete. No a tak som proste brázil tieto fóra a zistil som, že chcem sa vyhnúť vzduchovému podvozku, chcem proste podvozok iba na pružinách, lebo ten vzduchový podvozok je drahý na údržbu. Chcem pred facelift, lebo po facelift už mal 8 stupňov ZF prevodov, tuším ZF-ko, 8 stupňov prevodovku a tá už bola drahšia na údržbu. Ja som chcel proste pred facelift, kde bola 6 stupňové ZF-ko, hej. To 6 stupňové ZF-ko bolo strašne veľa autách, bolo aj E60-ky Bavoráku, takže určite túto prevodovku veľa ľudí sa pozná. Takže tá prevodovka je dobrá. A potom som si povedal, že motorizácia pôjdem radšej do benzínu, pretože tie dieselové mali veľa chýb, ale že veľmi veľa chýb. Hlavne tá 2.7, tá bola extrémne kazová. A aby som sa vyhol namáhaniu motora, hej, lebo som si povedal, že preplnené motory sú viacej namáhané, tak nemusia toľko vydržať. Tak som vyberal medzi atmosférickými a zistil som, že najlepšia voľba je buď 3 liter V6 benzín alebo 4.2 V8 benzín. Samozrejme atmosféra. Žiadny kompresor. Ten 5 liter nie je zlý, ale už to bola nová generácia motorov a už tam boli nejaké problémy. Hej? A už bol akože drahší na údržbu, samozrejme. Dobre bolo, že tieto staré generácie motorov sa dávali aj do predchádzajúcich generácií aut a tým pádom dokázal som ľahšie riešiť aj diely. Keďže britské vozidla majú dosť problém, čo sa týka dielov, pretože jednak ich je strašne málo, tých aut oproti konkurencii. A druhá, neexistuje druhovýroba. Teda existuje, ale strašné minimum. A to súvisia tieto 2 body. Pretože, dám taký príklad. BMW, Mercedes, Audi, ekvivalent na Jaguar XF, čo spravili modely, tak každá táto značka vyrobila cirka 1,5 milióna kusov. Hej? Toho modelu daného.
Jaguar vytvoril 202 000 Jaguarov XF. 202 000. A z toho iba 95 000 pred faceliftových. Tipnem, že asi nejakých 40 000 z toho boli iba pred faceliftové benzínové. Hej? Zvyšok boli dízlové. Možno, že ani 40 000 kusov ich nebolo. Takže bolo to docela vzácne auto. Hej? Vidím niečo takéhoto. A tým pádom sa od toho odvíja aj ten servis. Hej? Čo sú rôzne značky, ktoré robia druhovýrobné diely, tak im sa neuplatí na túto značku robiť nejaké diely, pretože je veľmi malý odber. Hej? Veľa ľudí, čo si kúpi Jaguar ako nový, tak to proste dávajú do autorizovaného servisu a je to ešte možno v rámci záruky alebo takto, tak proste neriešia. Hej? No, takže to je veľmi dôležitá vec, na ktorú treba rozmýšľať, keď človek ide kupovať britské vozidlo a hlavne Jaguar, pretože servis je tam oveľa drahší. Servis je asi na takej úrovni ako Audi, keď servisujete iba čisto originálnymi dielmi. Hej? No a toto vozidlo som si proste kúpil, lebo to bol môj sen. Keď som mal 22, som si povedal, že už je ten čas a že si ho proste kúpim, tak som si ho kúpil. Zobral som 3 liter V6 motorizáciu, samozrejme podvozok na pružinách, 6-stupňové ZF-ko a bol som veľmi spokojný. To auto je fakt, že úplne super. Jaguar dokáže človeku dať niečo, čo ostatné značky nedajú. A neviem to popísať presne, ale proste sú tam rôzne také featurey, ktoré iné značky nemajú, čo robia túto značku veľmi zaujímavým, aj keď možno nemajú veľa vecí, čo iné značky majú. A celkovo z toho auta vyžaruje taká aristokracia, proste je to úplne iný pocit. Hlavne nie je to masovka a ja som chcel niečo, čo nie je masovka. Ja mám nerad niečo, čo majú všetci, hej? Tak som proste chcel vynikať. A druhá vec, že proste bol to môj sen, ja som nad tým autom rozmýšľal extrémne dlho a proste mal som len klapky na očiach a išiel som za tým. Samozrejme, pozeral som si, koľko stoja rôzne diely, pozeral som si, predtým, než som to auto kúpil, že koľko stoja tlmiče, koľko stoja kotúče, brzdy, koľko stojí rozvodová sada a tieto veci. To je síce pekné. Hej, a tie ceny za tieto veci boli tiež pekné, ale nezarátal som si tam cenu práce, to je jedna vec. A druhá vec, každý si môže takto pozrieť vlastne tieto diely, o koľko stoja, proste to sú také tie bežné, povie si, že však brzdy vymením, čo ja viem, raz za rok, raz za 2 roky, hej, tlmiče tiež nemením každý rok, hej, možno áno, záleží koľko človek najazdí, ale ja som to mal vyslovené ako druhé auto, lebo som mal firemné predtým a toto bola iba čisto moja víkendovka, tak som vedel, že nenajazdím na tom extrémne veľa. Hej. Tým pádom som si povedal, že dobre, tak to je proste priateľné. Rozvody človek urobí raz za celý život na tom aute, že proste to nemusím riešiť, hej. Že to raz poriešim, maximálne. No lenže sú tam veci, ktoré človeka ani nenapadnú, hej. Rôzne tyčky alebo spojovníky, nejaké tesnenia. Až keď človek začne servisovať to auto a začne to rozoberať, až potom zbadá, aké rôzne špecifické veci sú tam, či už nejaké senzory, alebo spojenia, alebo nejaké tesnenia, alebo čo, ktoré človek musí dať vyrobiť na mieru priamo do Jaguaru. Musíš čakať a stojí to extrémne peniaze. Hej? Pretože veľmi veľakrát nemajú na sklade tie diely. Ja si pamätám, že riešil som diferenciál a už som nevedel, že odkiaľ má na diferenciál, tak som písal do Británie, do Jak-Aidu, že proste potrebujem diferenciál na toto vozidlo. No a oni mi odpísali, že momentálne nemajú žiadne, že mám napísať inokedy. Takú správu som dostal. Viete, a teraz si zoberte, že to máte jedno jediné auto a že potrebujete s tým voľakám chodiť. Ja som našťastie mal aj iné, hej, ale človeka to proste súri. Jakže je ono inokedy, hej, však proste potrebujem, objednám, donesiem, nie? No a tak častokrát pri starších Jaguároch je človek odkázaný brať repasované diely alebo už použité diely z iných vozidiel, o ktorých človek nie je 100% si istý, že či budú fungovať alebo nie. A nehľadá to iba na Slovensku, ale hľadáš to po celej Európe. Ja si pamätám, že takto som bral Lancia diferenciál, ktorý bol ako nový, hej, bol repasovaný, bol takmer ako nový, proste úplne všetko fungovalo. Teda, to som si aspoň myslel. Hej, stal ma
1100 eur, tuším 1150, tak nejak aj s dovozom. Namontovali sme ho tam, po mesiaci pokazený. Hej. Jaguar je jediná značka, kde sa mi stalo, že mi došiel diel nový a proste pokazil sa za chvíľu. To je fakt, že jediná značka. No a to nehovorím ešte o tom, že na zadnom kolesi som vyhol takú tyčku. Hej, s tým sa pravdepodobne rieši geometria. Je to takto šikmo zapojená tyčka a teda sú to dve tyčky, jedna má závit a druhá sa namotáva na to. Hej, proste taký kus železa, vyzerá to fakt ako obyčajná železná tyčka, len jedna má závit a druhá je proste namotaná na tom. S tým by sa mala riešiť geometria, pokiaľ sa nemýlim. Hej. Nezoženie to človek nikde. Je to asi takéto dlhé, nezoženie to človek nikde. Dá sa to iba tedy vyrobiť do Jaguaru originál a stojí to 240 eur. Plus poštové. Za posratú železnú tyčku so závitom 240 eur. Hej. Takže len tak pre obraz. A áno, ako človek si povie, že OK, keď chceš opičku, musíš mať na banány. Hovorím, mne ostalo niekoľko stoviek eur mesačne a som si povedal, že môžem si to proste dovoliť, lebo som si pozrel nejaké tie diely, koľko to stojí, ale fakt sú veci, na ktorými človek absolútne nerozmýšľa. Ďalej, ďalšia vec, čo sa týka Jaguaru, taká špecifická, je, že Briti, oni urobia všetko po svojom. Oni nechcú moc kopírovať, oni si urobia svoj vlastný systém, svoj vlastný mechanizmus, ktorý je veľmi zložitý. A problém je, že práve na základe toho nefunguje až tak dobre. Teda on istú dobu funguje krásne, nádherne, nekonkuruje mu nič, hej? Ale keď sa to pokazí, tak je veľký problém. A to verte tomu, že sa to pokazí často. Často. A nehovorím o tom, že celkovo britské vozidlá a hlavne Jaguar majú takú tú svoju vlastnú hlavu. Napríklad ja mám dojem, že Jaguar vyšiel už z továrne s zasvetenou kontrolkou motora. Pretože kontrolka motora tam svieti takmer stále. Raz za čas sa stane, že nie. Čo som bol v skupine, ešte som stále v skupine majiteľov Jaguarov po celom svete, je ich tam strašne veľa. Vždycky, keď robia fotku svojej palubnej dosky, ukazujú, že koľko majú spotrebu, akú majú kilometr. Proste tým, čo sa v každej jednej skupine všetci chvália. Pri 90% fotkách svieti tam kontrolka motora. Proste to je bežná vec, tým sa človek musí zmieriť. A tá kontrolka motora môže znamenať veľmi veľa vecí. Mal nízku hladinu oleja, kontrolka motora. Problém so saním, kontrolka motora. Váha vzduchu mimo, kontrolka motora. Proste tá kontrolka motora ti dokáže signalizovať extrémne veľa vecí. Hej? A ešte taká super vec je, že neviem prečo, ale Jaguar XF prvej generácie neukazuje teplotu motora. Keď som chcel vedieť, akú mám teplotu motora, tak som musel cez OBDčko pripojiť na telefón a musel som si to proste pozrieť cez aplikáciu, aby som vedel, akú mám teplotu motora. Dobre, sú tam aj tajné kódy, keď otvoríte takú tú developerskú verziu infotainmentu, kde naťukáte rôzne kódy, tak tam sa dokážete dopátrať aj k tej teplote motora. Ale to nie je proste pre bežného používateľa, hej? Tak som si hovoril, že prečo? No. Ďalšia taká špecifická vec priamo pre Jaguar je, že áno, on má vlastnú hlavu a presvedčil som sa o tom vtedy, keď som išiel do auta, odomknem si, sadnem si, idem si prísť do sedačku a nejde. Nejde mi elektrická sedačka. Takže prečo? Hej? Alebo sa mi neodomkli sa mi šoférové, spolujazdcové dvere. Takže prečo? Čo sa deje? A po mi nejde okno stiahnuť. Vždycky som musel vystúpiť z auta, zavrieť ho, zamknúť ho, počkať pár sekúnd, odomknúť a potom to išlo. Keď som sa pýtal mechanikov, že prečo, že auto má svoju vlastnú hlavu a vyhodnotilo, že tam tá daná vec, ktorá nešla, že tam proste nie je. A tým pádom proste nefungovala. A zresetuje sa to proste tak, že človek vystúpi, zamkne, odomkne a zrazu to tam je. Zrazu auto vyhodnotí, že to tam proste je. Hej? A toto sa mi stávalo dosť často. A nestávalo sa to iba mne. Ja som sa stretol s viacerými ľuďmi, čo mali Jaguar, hej. Aj som si odskúšal tie autá. Mal som tu česť s rovnakým XF-kom a 2.7 turbodiesel, s faceliftovým XF-kom a 2.2 turbodiesel, s F-Paceom, tam bol 3 liter turbodiesel a sedel som aj v F-Type a všetci, so všetkými, čo som sa rozprával,
čo mali tieto autá, značky Jaguar, všetci majú problém proste, čo sa týka servisu. Či už čakanie na diely, alebo to, že sa tam stále niečo kazí. Ono asi nie nadarmo sa hovorí, že majiteľi Jaguaru sa vydajú tak aspoň raz do týždňa v servise a cítia sa tam ako doma, pretože sú tam častokrát častejšie ako doma. Je pravda, že z začiatku som si myslel, že na to auto proste mám, hej, lebo mi ostávalo pár stoviek mesačne, hej, čo som si vedel odložiť. Zistil som, že nemám. Neskôršie sa mi moja finančná situácia zlepšila tak, že mal som asi takmer dvojnásobok platu, takže už mi ostávali veľmi slušné peniaze. A už som nemal problém servisovať to auto. Problém nastával vtedy, keď som si povedal, že už nie som ochotný servisovať to auto. A to preto, že človek do toho trepal peniaze, ale vždy sa niečo pokazilo. Proste praskol mi tesne pod ľavou, vymenil som tesne pod ľavou. Odišiel mi tlmič, vymenil som tlmič. Hned na to zase mi začala unikať niekde kvapalina. Hej? Vymenil som celé vodné ústrojenstvo znova aj s vodnou pumpou, aj s termostatom, všetky hadičky. Potom, jak mi predtým spalovalo vodu, tak zase odznel mi výfuk. Takže výfuk sa musel riešiť. Keď som poriešil tento výfuk, tak zase prevodovka. Tam som zase musel riešiť repas hydromeniča. Keď som doriešil repas hydromeniča, tak mi zase začalo niečo lupkať v kolese. Hej? Za každým, keď som točil doľava, tak mi tam proste niečo cukalo. Nevedel som čo. Potom sa zase objavilo to, že malo problém preradiť z 3 do 4. Hej? A stále niečo. Až ma to už proste prestávalo baviť. Problém bol ten, že za každým, keď to auto som mal v servise, tak som si povedal, že už ho proste opravím a dám ho preč. Hej? To auto som inzeroval asi 3 roky, som ho predával. No a tam bol ten problém, za každým to auto, keď vyšlo do servisu a sadol som do ňoho, tak som tomu autu proste prepadol a odpustil som mu to všetko a veľmi veľakrát som aj ten inzerát stiahol, čo bola veľmi veľká chyba a dokonca sa mi stalo, že párkrát som aj napísal svojim záujemcom o to auto, že som sa rozhodol, že to auto si proste nechám. Hej. Bola to chyba, veľká chyba, ale proste to auto má v sebe také čaro, čo dokáže človeka veľmi, veľmi chytiť a fakt, že v ten moment, čo funguje, to je niečo jak alfa, že proste stále servis, ale na ten krátky moment, čo to auto funguje, je proste úžasné. A ja som ten Jaguar fakt miloval. No ale hovorím, že došlo to proste do štádia, kedy som už nebol ochotný riešiť ten servis. Rozmýšľal som nad tým, že či to auto predám alebo nie. A vzhľadom na to, že som si kúpil ďalšie auto a už som mal 3, tak už som na tom Jaguari ani moc nejazdil, tak nakoniec som ho predal. Nakoniec som aj rád, že som ho predal, pretože keď som si spremeroval, koľko som vlastne do toho auta vrazil, tak ja som za celých 5 rokov na ňom najazdil necelých 60 000 kilometrov. A zatiaľ, čo niekto každých 10 000 kilometrov vymení olej na aute, tak ja som robil servis za 1200 eur. Hej. Každých 10 000 kilometrov som spravil servis za 1200 eur. To už nebolo normálne a už ma to proste prestávalo baviť. A pri tom, koľko som do toho auta natrepal, tak ja tak som ho predával tak, že nebolo úplne v poriadku. Zase tam začalo dodnúť niečo s prevodovkou, takže nakoniec som aj rád, že som ho predal. A vzhľadom na to, že už to je nejakú dobu, čo už to auto nemám, tak už to môžem dať takto verejne, nebojím sa, že by mi to ten nový majiteľ vrátil. Myslím si, že sám ho už nemá, že sám ho posunul niekam ďalej. Ako to auto bolo super, to auto mi robilo strašnú radosť na ten krátky moment, čo fungovalo. Hej, zažil som si veľmi pekné zážitky s ním a proste milujem tú značku. Ale fakt to nie je pre každého. Ako kebyže mám odporúčiť toto auto, tak to asi nespravím. Fakt, že pokiaľ nie je človek, ktorý vyslovene sníva o Jaguáre a proste chce túto značku strašne moc, tak radšej sa tejto značke vyhnite, pretože je fakt náročná na údržbu a aj keď už snívaš o tom, že by si chcel Jaguar, tak prehľadnúť svoju finančnú situáciu, lebo je to finančná sebevražda, ale nie je to fakt pre každého. To, že ti ostáva pár stoviek, neznamená, že si môžeš dovoliť toto vozidlo. No a to som riešil častokrát aj pri tom, jak som to auto predával, pretože veľmi veľakrát ja som tam mal nízku sumu a veľmi veľakrát to ešte snažili sa znižovať a dávali mi také argumenty, lebo prepis stojí 500 eur, prepis stojí 600 eur a ja len v hlave, že
kámo, jestli riešiš, že prepis stojí 600 eur, tak si proste Jaguar dovoliť nemôžeš. Hej, tam ťa budú stať iné veci, inak veľa peniazí a 600 eur na prepis je zanedbateľná položka. Je to hodne náročné a keď si myslíte, že iba ja som mal nejaký chybný kus, tak nie. Fakt, bol som v tej komunite majiteľov Jaguaru a je to proste bežné. Tie autá, keď už majú trošku viacej rokov, sa proste kazia a no ja si myslím, že aj tie nové sa ako hodne kazia a tie nové už aj nie sú kvalitatívne spracované, nie sú tam také materiály v tom interiéri, takže tie nové už za mňa nemajú žiadny zmysel, pretože tieto staré, aspoň keď sa aj tak kazili, tak ti mali čo ponúknuť, aspoň to interiéri, keď fungovali a proste mal si kus auta, fakt si mal prémiovú značku a tam to bolo aj cítiť. Ležto keď už som bol v tých novších, tak tam som to už necítil. Dokonca aj ten F-Type, bol som veľmi sklamaný z F-Typeu, že už mi to neprišlo ako taký ten poriadny Jaguar, už mi to fakt prišlo ako nejaká ekologická blbosť. Hej, ja to auto môže byť fakt dobré, ale už som z toho nemal tú prémiovosť. Už som nemal proste ten prémiový pocit z toho. No a keď sa pýtate, či ľutujem kúpu tohto vozidla, tak nie. Jedine, čo ľutujem, že som ho nepredal skôr. Hej, že som to vtedy niekoľkokrát utrhol. Ale užil som si ho a bolo super. Len mal som si ho užiť tak 2 roky a potom som ho mal predať. To som mal spraviť. A na otázku, že či by som si ešte niekedy Jaguar kúpil, tak áno. Kúpil, pretože to proste každý majiteľ Jaguaru, ktorý si ho kúpil zo srdca, tak vám povie, že či auta majú niečo takto seba, že im dokážeš fakt odpustiť všetko a vždycky sa k tej značke vrátiš. Videl som to aj na jednom svojom kamarádovi, že už nemal Jaguar, ale aj keď nejakú dobu ho nemal a niekedy sa previezol na tom mojom, tak zase rozmýšľal nad tým, že by to kúpil. Hej. Takže je to tak, no. Každý majiteľ Jaguaru, kto si ho kúpil do srdca, sa k tej značke vráti. A myslím si, že ja nebudem výnimka. Už som googlil nejaké XKR alebo takto. Uvidíme v budúcnosti. Každopádne dúfam, že som vám ukázal trošku bližšie túto značku. Ak náhodou rozmýšľaš nad kúpou Jaguaru, tak si to fakt premyslí, či tvoja finančná situácia je vhodná na to, lebo to nie je také jednoduché ako kúpiť si Audi alebo BMW, ale pokiaľ tú značku miluješ a máš na to, tak rozhodne chod do toho, pretože má čo ponúknuť. Ale nezabúdaj, že netreba to preháňať, lebo je to naozaj finančná sebevražda. Tak pokiaľ máte ešte nejaké otázky, určite som nespomenul úplne všetko, nepamätám si úplne všetko, alebo ma teraz napadlo, tak sa ma kľudne pýtajte. A keď tam bude veľa zaujímavých dotazov, tak môžem spraviť aj druhé video, kde sa k tomu viacej vyjadrím a budem odpovedať priamo na vaše otázky. Odporúčam, keď budete hľadať nejaké prémiové vozidlo, tak naštudovať si na fórach majiteľov tých vozidiel a vždy platí, keď chceš mať opičku, musíš mať na banány a pri Jaguári to platí dvojnásobne. A vlastne celko pri britských vozidlách. Na to pozor. Tak, čaute.